poznaní z dnešného dňa. Bartrovanie, ktoré robíme, sa na prvý pohľad môže zdať veľmi jednoduché, že barter výmena niečo za niečo, takže človek by si mohol pomyslieť, že netreba okolo toho nejaké veľké organizovanie a veľké nejaké zosúľaďovanie činností, ale veľmi veľa vecí sa môže zdať jednoduchých, ale keď to chce človek robiť naozaj profesionálne a na naozaj špičkovej úrovni, tak to organizovanie je naozaj veľmi dobré, aby tá profesionalita sa dosiahla v akékoľvek oblasti, včetne toho bartrovania. Takže mne to veľmi pomohlo. V nadväznosti aj na minulé konzultácie som zistila, že tá konzultácia a ten program bol zostavený podľa života, že nie je to nejaká teória otrhnutá od praxe alebo od života, ale naopak, že to ten život kopíruje alebo vychádza z toho života, pretože to, čo sme preberali na poslednej konzultácii, tak som zistila, že prirodzene už som urobila niektoré veci, ktoré preberáme dnes. Super. To znamená, že v podstate ten život prináša určité postupnosti a tá konzultácia tým pádom vie o tom, ako ten život funguje, samozrejme, čo je fajn. Čo mi konkrétne dnešný deň priniesol, bolo to, že v rámci toho organizovania upratovania som sa viac sústredila na to spisovanie postupov, spisovanie činností a nejaké návody a vlastne na to spisovanie, ale neuvedomila som si až tak veľmi, aké je dôležité pri tom ten tréning, pretože keď ja to super perfektne a krásne pospisujem a má to hlavu petu a je to dokonca aj príjemné čítanie, tie postupy, a dám tam do toho aj nejakú estetiku alebo nejaké umelecké prvky do toho postupu, aby to bolo aj príjemné čítanie. Stále to je málo, pokiaľ ten človek to nemá natrénované. To znamená, že nemá tam plné porozumenie, plné pochopenie, samozrejme ako prvý účel, ale aj tie ďalšie veci. Takže dnes som si uvedomila nesmierny význam tréningu, ktorý musím do toho zakomponovať. A zavádzanie do praxe. A vlastne zavedenie do tej praxe, to je ten tréning, aby ten človek jednak tým tréningom mu docvaklo to, čo mu tam chcem v tom postupe povedať, to, čo mu tam píšem, ale zároveň, aby začala tá práca byť pre neho hrou, pretože keď to natrénuje a dostane tie určité veci do krvi, alebo proste do toho povedomia, že áno, takto to mám robiť a robí to viac menej automaticky, lebo vie, že takto to má robiť a už to nespôsobuje nejaké nemusí vyvíjať úsilie, že áno, teraz musím urobiť krok 3, ale proste prirodzene vie, že ten krok 3 nasleduje a má ho urobiť a vie ho urobiť aj dobre, správne. Tak, aj rýchlo určite, bez toho váhania a rozmýšľania, že kde to nájdem, na ktorej strane a v ktorej príručke to je, aby to proste vedel, to je ten tréning. Tak teším sa na tie tréningy teraz, ak som sa tešila minule na spisovanie, tak teraz sa teším na tie tréningy, pretože teraz to spisovanie premietnem viac do života, do činnosti firmy a hlavne do vyšších štatistík a vyšších príjmov, ktoré sú dôležité, aby som zdvihla v tomto období. Takže dneska, čo mi to dalo, bola tá nutnosť tréningu alebo opodstatnenosť tréningu, premietnúť tie perfektne spísané veci do života a hlavne do štatistík a do praxe. Super, perfektné, ďakujem. A ja ďakujem.